predstav si 18. narodenia. Tam musím farárovi povedať, že aj tebe, aby tu si mal oni niečo toho slaviť toto mať. Čo? No vidíš, teraz mi napadlo, že 18. júna budem mať 25 rokov. A to do jedného musíme viac chodiť. A farár na čo sa tady? Ale ja. Aha, ty. To je nejaký islám mať vážať. Aj ty 18. Juha chcela taký podá, neviem, je to holvačný púšať, to počové smerovacie týždňo si šíne, A bude tu toho ty. To je vervačný. Koľko chceš už 5 strán, ale 4 môže mať.